Podpísala, ale kamera to nemala ještě. A vítej v tom vyšom hlení. A prepač, ta štuška zostala na stole. Kde se mi pojďalo to moje? Tak si prajem. Prajte veľa šťastia, zdravia, veľa lásky okolo seba. Aby si ešte veľa rokov takto medzi nami bola a aby sme ti veľa razy ešte prišli zaspievať. No. Ďakujem pekne. Všetko najlepšie. Ďakujem, Linka. Ja ti prajem veľa zdravia, šťastia. A na ti darí vyvať. Olinka, všetko zle nech ťa obchádza. Zdravie, šťastie, celý život nech ťa sprevádza. Ďakujem. Olinka, a ja ti prajem všetko náročné. Aj za Jančího, lebo ten ostal náročné. No, takže hlavne veľa zdravia ti prajem, Olinka. Ďakujem pekne, sestra. Olinka, všetko najlepšie, nech sa ti ešte darí. Nedobiehaj, máš čas. Ty ma počkáš. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ďakujem. Vedúci, poď aj ty podpísať. Nech sa... Dobre, ďakujem. Tak keď nechceš, tak nepodpísuj. No. Dobre. No, oni, taký mladý sa tam, to je... No, počkaj ty. To je ruská zízaňa. To je, ale ja neviem, či to je. No, tak počkaj, ja pripetalko. Majú všetci? Máte ich plné naliaté? Ježiš, má onej nalej. Tak ešte jedenkrát. Daj onej. Na Olinky, na zdravie, na jej 70. Mama.
Nemám srdce, som dávno vyplakala. Cen tam si ešte mi príde ľúto, ale vieš, ako týmto môžem to volna. A mám zdravé deti a to je moje štíle. Ja sa tu volna 30. Ty praje, že mi prijala 30, no neviem. Ja ti praje, aj Zahraj cigán, čudnú pieseň, dnes sa rozplače. Odišlo mi moje šťastie, až za živu se. Myslela som si ja sebe, hej, že nebudem.